V dnešnom videu spravím niečo, čo už mi niektorí na streamoch minimálne vravili, že by som mal spraviť, a to je Manchester United keep or sell. Takže v dnešnom videu poviem svoje názory na aktuálnych hráčov Manchester United, nakoľko je to môj obľúbený tým, čiže už sa ma to nemusíte pýtať. A povieme si niečo bližšie k tomu, poďme na to. Takže máme tu 6 políčok, máme tu základnú zostavu striedajúceho hráča, potrebuje viac času alebo nie som rozhodnutý, asi odchádza alebo takže nechá by som ho v týme. Potom tu máme, že hosťovanie a predať. Začneme rovno, máme tu Onanu. Onana v poslednej dobe veľmi dobre chytá, takže toho nechávam v základnej zostave, pretože však kto iný brankár tam je. Martinez je stoper ako vyšitý, škoda tých zranení, ale nechal by som ho stále v základnej zostave, lebo proste má svoje kvality a je to stoper, ktorého Manchester dlho potreboval. Rafael Varane. Varane má svoje kvality, ale už nie sú také ako niekedy, ako možno je to aj tým, že Ten Hag ho dáva namiesto neho skorej Lindelofa s Maguireom. Asi odchádza, nechal by som ho v týme, akože jeho návrat do Realu by bol fajn, ale je to stoper, ktorý si zaslúži byť v Manchestri a hrať v základnej zostave. Diogo Dalot, základná zostava v poslednej dobe ukazuje také výkony, že koniec. Luke Shaw je v týme už strašne dlho a neviem. Keď hráva, tak je taký podľa mňa priemerný, čiže nie som rozhodnutý, ako, ale to však základná zostava, čo, kto tam iný je. Bruno Fernandes, plačko, základná zostava, ale podľa mňa mal by sa trošku nad sebou zamyslieť, že ako sa správa, lebo dobre, je to kapitán, akože má kvality na kapitána, len niekedy strašne veľa rozpráva a strašne veľa plače, ale predať by som ho nepredal. Eriksen, predať, má skúsenosti, ale nemá kvalitu na to, aby hral za Manchester United, podľa mňa. 3/4 hráčov nemá kvalitu na to hrať za Manchester, ale o tom je tento tier list, však sa tu o tom porozprávame. Casemiro, základná zostava, aj keď v poslednej dobe už není taký ako minulý rok. Samozrejme, má tam už nejaký ten svoj vek, ale stále má niečo odohrané a stále proste má čo predať tomuto klubu, podľa mňa. Mason Mount, podľa mňa ten hráč nemá kvalitu na United. Ale dáme mu viac času, uvidíme ako zahrá, nehral veľa, teraz sa až vrátil naspäť do tréningov, takže uvidíme ako ho dohrá a možno potom si na neho spravím iný obrázok. Amrabat, ten je na hosťovaní, už sa aj vie o tom, že mu nepredĺžia zmluvu ani nič, že si ho nezoberú, takže predať, keďže čo tam mám predať, lebo odchádza, chápeme. Rashford, základná zostava, tam není o čom, aj keď v posledných zápasoch hrá hovno, ale mohol by sa prebrať, podľa mňa má na tú základnú zostavu, na tom kraji mu to celkom ide, aj keď niekedy, keď si hodí loptu, tak ide do hráča väčšinou. Fidget spinner. Højlund, základná zostava, talent, hroťak jak vyšitý, keď si nájde loptu, tak ten gól dá. Len málo lopt na ňo ide. Heaton, vieš čo, akože, ako, čo s ním? Je to už Starky, je iba fakt, že rezerva, takže čo, striedajúci hráč. Bajindir, jeho by som nechal, pretože si zaslúži hrať. Chcel by to také poličko, že ja by som ho dal hrať. Jeden zápas odohral, nie v Lige majstrov sa mi zdá, alebo v pohári a niečo sa špekuluje, že ho idú predať naspäť tam, odkiaľ prišiel, čo je celkom blbosť. Málo hrával, zaslúžil by si hrať, chytať aspoň tie poháre, ale Ten Hag si povedal, že budeme dávať do bránky iba Onanu, lebo nikto iný neexistuje. Ja by som ho nechal, ale kebyže, tak na hosťovanie, nech si zachytá, nech trošku pobere skúsenosti. Lindelof, dal by som ho ako striedajúceho hráča, tam na stoperskej dvojici by mal byť Varane s Martinezom. Maguirea momentálne už by som predával. Akože OK, v tejto dobe je celkom, nazvime to, vo forme a predal by som ho. Už ho nepredajú za toľko, za koľko ho kúpili. Predal by som ho a kúpil nejakého iného stopera namiesto neho. Malasia. Včera vyšiel článok, že Malasia trpí psychickými a fyzickými problémami, čiže už si nezahrá túto sezónu. Ja by som ho predal, nech z neho vyťažia čo najviac a nech kúpia nejakého Davisa. Fambisaku by som nechal. Ten s jeho klzačkami je neskutočný. Podpora útoku tam je trošku horšia, ale smerom do obrany celkom vie. Evans oznámil koniec svojej kariéry po tejto sezóne, takže tam dám ho, že predať, hej, ale je tu, že koniec, končí. Reguilón už sa vrátil z hosťovania,
takže to nič. Pelistri si zaslúži hrávať, je to neskutočne dobrý hráč. Dal by som ho ako striedajúceho, lebo si to zaslúži. Van de Beek predať, však ten už je aj preč. Scotty McTominay má svoje kvality, je to mladý hráč, vyrastol v Manchestri. Dal by som ho ako striedajúceho, lebo si zaslúži ten čas. Kobe Mainu, základná zostava ako vyšitá, ten chlapec má čo 18-19 rokov a hráva na úrovni všetkých týchto hráčov, možno aj lepšie. Na lopte úžasný, technika je tam a ešte je k tomu defenzívny, maličký, obere všetko možné kante. Hannibal Mejbri, dal by som ho ako striedajúceho hráča, tiež si zaslúži ten čas rovnako ako Pelistri, alebo keď tak na hosťovanie by som ho dal. Martial predá čo najskôr, ani nehráva, iba proste bere peniaze. Sancho to isté, dal by som ho predať. Keď už sa pohádal s tým Ten Hagom, tak veľmi tam nie je čo riešiť. Garnacho predať. Jasné, že do základnej zostavy argentínsky chlapec. Uganda! A Diallo tiež by som ho dal medzi túto mladých k Pelistrimu, že si zaslúži hrávať. Pozri, nastúpil v FA Cupe, drbol gol rozhodujúci proti Liverpoolu. Čo tam viac chceš riešiť? Zaslúžil by si aj základnú zostavu, len momentálne na krídlach je tam o dosť viac lepších hráčov, je tam Rashford a Garnacho. Aj keď podľa mňa, kebyže Diallo dostane viac času, tak si zaslúži hrať v základnej zostave a prebojoval by sa tam, ale momentálne to není možné. Čo na toto hovoríte vy? Je to čisto iba môj názor. Asi toto som mal povedať na začiatku. Ale ako fanúšik Manchesteru, ja to vidím takto, predať túto týchto všetkých hráčov, aj keď akože 4 z nich už skončili. Aký máš na to ty názor? Napíš dole do komentáru, budem rád, ak mi povieš, že ako to vidíš ty. Vidíme sa pri ďalšom videu, majte ešte pekný zvyšok dňa a čaute.